Sloboda je taký ten priestor v tvojej hlave, kam až siaha tvoja vlastná predstavivosť a tvoj vlastný potenciál. A je dobré, keď je definovaný len vo vnútri a keď ti ho neukliešťuje niečo zásadným spôsobom zvonku. Ja mám šťastie, že som našiel úžasnú ženu a mám krásne deti, ale to mi nebráni rešpektovať akúkoľvek inú rodinu. Podľa mňa veľmi citlivý, čo možno ani navonok nevyzerá, ale čo mi veľmi imponuje, s čím sa stotožňujem, je tá jeho chuť pomáhať. A myslím, že aj preto sú mu vlastné tie témy ohľadom menšín a proste sa zaoberá práve ľuďmi, ktorí sú trošku na okraji spoločnosti. Hola. Vamos a hacer un interview. Hola. Hola. ¿Cómo estás? Bien. Práve tá čistota detí je v podstate to najlepšie, že človek môže zažiť v momente, keď príde domov. Práve to, že oni vidia svet proste s tými zvedavými očami a ako krásne miesto plné zázrakov, ma vracia k sebe samému. Že bez ohľadu na to, či celý deň riešim rozpočet alebo dotácie do poľnohospodárstva, tak na konci dňa mi to umožňuje nachádzať seba. Ja som sa dostal do pozície, kde mám možnosť v mene ľudí, ktorí ma zvolili, vyjadrovať svoj a ich názor. And then we go inside and we see the huge budget holes in Greece, the huge budget holes even in Germany. And we say, where are the rules that the guy in front of the door was talking about? Nevidím rozdiel v tom, že či túto víziu budem prezentovať doma, alebo ju budem prezentovať na úrovni Európy. Ten svet už je tak prepojený, že ten hlas jednoducho bude počuť. Volám sa Martin Poliačík a viete čo? Mňa bude v Bruseli počuť.